24. septembra zorganizovala Matica Slovenská v Holíči spomienkové podujatie venované Pavlovi Greblovi, jednej z najvýznamnejších osobností v novodobých dejinách Holíča. Po vzniku Československa bol spoluzakladateľom miestnej slovenskej občianskej besedy, ktorá sa v roku 1921 pretransformovala na miestny odbor Matice Slovenskej. Pavel Grebl so svojimi spolupracovníkmi organizovali v meste kultúrny a spoločenský život, dobrovoľné divadlo, verejnú knižnicu a iné kultúrno-spoločenské aktivity. 2. júna tohto roku sme si pripomenuli 85 rokov od jeho úmrtia. Spomienkový akt sa konal pri príležitosti 100. výročia od menovania Pavla Grebla prvým školským inšpektorom na Slovensku a tiež ako pripomienka storočnice vzniku Československa. Matičiari si spolu s predstaviteľmi mesta uctili túto osobnosť zavesením venca k pamätnej tabuli na priečelí budovy fajansy, domu, v ktorom Pavol Grebl žil.